Outbreak je pre mňa tanečná rodina a Outbreak sú pre mňa splnené detské tanečné sny. Tanec je jedným zo spôsobov, kedy môžem byť uvoľnená a neriešiť problémy bežného života. A práve Albert mi ukázal, ako byť v tanci slobodná, pretože v tanci nemusím riešiť to, čo mi niekto prikazuje alebo hovorí, ako mám robiť, ale môžem tam robiť, čo chcem, vlastne čo cítim, a to je práve to čaro v tanci a Albert, to čaro Tie 2 roky som to zažil, si myslím, že dosť. S týmito ľuďmi je to úplne mega, pretože to, čo nám oni dávajú, to nám nedáva asi nikto. Lebo je to kolektív ľudí, ktorí sa deti snaží nielen vychovať, aby z nich boli dobrí ľudia, ale ešte ich aj naučí tú najkrajšiu vec na svete – tancovať. Thank you.